A teraz na inú tému. Spomienky Eduarda Tolta. Hoci je to názov výstavy liptovského maliara, ide naozaj o spomienky, ale vykreslené a vymaľované vo výtvarných dielach. Tie si môžete pozrieť v knižnici na Starom Koliesku, v Demenovskej doline, ale aj v hoteli na Troch studničkách. Olejomaľby sú úprimným vyznaním aj liptovskej krajine, pretože dielo majstra Tolta, ktorý bol súčasník Alfonsa Gromu, blízky priateľ Ludovita Fulu, Alexandra Bazovského, Lacka Čemického, je rídzo slovenský a liptovský. Maliar Eduard Tolt je v súčasnosti jeden z najstarších výtvarníkov žijúcich na severe Slovenska. Jeho oleomalby sú vystavené nielen v Starom Koliesku, ale aj v hoteli na Troch studničkách v Demenovskej doline. Svojimi dielami presiahol región Liptova tou svojou slovenskosťou a myslím si, že si zaslúži, aby bol prezentovaný s nejakou reprezentačnou publikáciou, ktorú by sme chceli pripraviť 85. narodeninám autora. Kompozície sú plné živočíšnej prírodnej sily, ktorá pramení z pochopenia autora ľudských osudov i medziľudských vzťahov. Medzi hostiami vernisáže jeho výstavy v Demenovskej doline nechýbal ani primátor mesta Liptovského Mikuláša Ján Blcháč. A aký je Eduard Tolt človek súkromný? O tom už hovorí jeho dcéra. Môj otec to je veľmi dobrý človek. My ako malé deti sme od neho nedostali ani raz. On bol veľmi milý, veľmi pozorný a brával nás vlastne všetkými tými jeho potulkami, kade šiel po krajine, preto máme aj my takú lásku k rodnému kraju. Veľmi sme naň hrdí a ľúbime ho všetci. Pre mňa je veľmi inšpirujúce, že z diel majstra Tolta cítiť veľmi silnú atmosféru. Okrem toho je tam cítiť to úžasné ticho liptovskej krajiny. A je strašne ešte veľa obrázkov, ktoré má doma, ktoré treba naozaj ukázať ľuďom, prezentovať ich, aby videli naozaj celú jeho tvorbu. V čase tohtoročnej zimnej turistickej sezóny Toltova kolekcia obrazov určite zaujme našich aj zahraničných návštevníkov doliny. Vedeniu samosprávy obce Demenovská dolina nejde iba o to. Som pevne presvedčený, že okrem práce, ktoré robíme a čo sú viditeľné, občanov spojí aj kultúra, umenie, lebo je to jedno z súčasťou života. No a okrem takýchto výstav budeme robiť aj rôzne iné kultúrne aktivity v budúcom roku. Myslím si, že občania si nájdú cestu k sebe a že konečne zavládne doline pokoj a mier, čo je mojou veľkou túžbou a prianím. Laco Hámor, televízia Liptov.